Keďže som fitness trénerka a moje telo ma živí, moja tvár musí korešpondovať aj s mojím telom. Pred estetickým zákrokom ma najviac trápila vrástka hnevu a taktiež aj viariky kolo očí. Pred zákrokom by som opísala moju tvár ako spadnutú, unavenú, vyčerpanú. Klinika STA mi pomohla v tom, že začala som sa cítiť sebaistejšie, rozžiarenejšie a keďže už nepomohli žiadne krémy ani rôzne masáže tváre, tak som sa rozhodla pre kliniku STU. Než som sa rozhodla pre tento zákrok, som sa vnímala dosť unavene, vyčerpane. Myslím si, že každá žena po 30-ke už to vníma na sebe a keďže žena už má aj nejaké tie deti, starosti, tak očakáva, že sa bude stále cítiť ako mladá, ako 20-ročná. Mojím hnacím motorom bolo hlavne, aby som nezostarla tak rýchlo, preto som chcela trošku čas zastaviť. Pred zákrokom som mala určité aj pochybnosti, takže som sa aj tiež obávala toho, ako budem vyzerať, pretože som chcela ostať stále prirodzená, čiže moje črty tváre, ako keď som bola mladá, aby sa zachovali. Presvedčila ma moja klientka, ktorá už má určité zákroky za sebou a videla som na nej, že nie je preumelkovaná, nevyzerá ako kačka, preto som sa rozhodla vyskúšať a postúpiť tieto zmeny aj na sebe. V minulosti som navštívila aj inú kliniku, kde mi robili výplň okolo očí s kyselinou hyaluronovou, ale počasie sa mi začali robiť hrčky, preto som navštívila kliniku STU, kde mi pani doktorka rozpúšťala tieto hrčky a následne mi tam aplikovala nukleotidy, s ktorými dnes nemám žiaden problém. Keď prídem ku pani doktorke na kliniku, cítim sa, ako keby som prišla ku kamarátke. Je ústretová, milá, všetko mi vysvetlí, nemusím sa ničoho báť. Cítim sa sebavedomejšia, zapadám do kolektívu mladých ľudí. Každý sa ma pýta, že ako mi prospieva partner, pritom je za tým botox. Ľudia v mojom okolí si myslia, že nemám na sebe nič spravené, že som prirodzene pekná, mladá, že starám sa o svoju figuru, takisto aj o pleť. Po zákroku sa cítim mladistvo, omladnutá minimálne 10 rokov.